Ty vyzeráš o 10 rokov mladšie. Neskutočná. Áno, iba som si dala robiť vlasy. A kúpila som si pár nových vecí. Ela, vraj si v tvojej triede užívali dve baby. Áno, ležali vedľa seba nahé a Anton z toho spanikáril. Prečo sa mi vysmievate? Chcem vytvoriť len transparentný učebný systém pre rodičov, nič viac. Prosím ťa, na čo objavuješ Ameriku? Však kúp tú sexuálnu výchovu, ktorú nám ponúkal Filip, máš vybavené. Vre je príliš drahá. No a preto to potom musí vymýšľať lacná pracovná sila, čiže my? Nejde o peniaze, sme dostatočne kreatívni na to, aby sme to vymysleli sami. Irma? Keď sa tie prachy použil na niečo iné. No. Najskôr by sme sa mali dohodnúť na terminológii pre pohlavné orgány. Ja zostanem pri kundi a pipíku. V triede? Aj čo si. Tam zásadne používam vagínu a penis. Ja tomu hovorím ženské lono. Ženské lono? Áno, roky tomu tak hovorím. Na vagínu? Áno, ženské lono a piestik. Penisu hovoríš piesti? Vždy začínam od kvetov, tak sa to hodí. Čiže to znie nechutne. Penis znie nechutne. A čo je zle na vagíne? Tak je to také vedecké. Ja, dámy, je dôležité, aby sme sa na tom zhodli všetci. Takže spolu? Gretka, ty ako voláš svoju? Svoje ženské lono? Pišulka alebo cikulka? Až čo, máš 6 rokov? Nie, a je to moja vec. A moja cikulka. Môžeme miesto ženské lono používať? Mačička? Mačička? Áno, moja mama mi vždy vravievala. Eli, nezabudni si dôkladne umyť mačičku. A moja mama to volala štrbinka. Alebo puklinka. Vlastne sa to je podoba, nie? Kým si mladá, potom je to skôr jaskyňa. To fakt? Dámy, tak si to zhrňme. No, jeden môj kamarát v Čechách. Aký kamarát v Čechách? No to je jedno aký, proste Honzo, strašne zlatý kamarát v Čechách. Tomu hovoril Pišulák a Pišulka. No, raz to milé. Infantilné. To je milé. Ja dúfam, že nájdeme spoločný výraz aj pre šúkanie. Hneď po obede sa do toho s Gretkou pustíme. Od vás dvoch by som nič iné ani nečakala. Po obede nemám čas. A už to na mňa neskúšaj, Anton. Čo si spravil? Práve že nič.